Vítajte na LinkedIn grilovačke číslo 8, kde naživo hodnotím a grillujem vaše profily. Stačí len napísať, ja vás sem vysvietim a verím, že okorením aj ten váš profil. Dnes sa k nám pripojí Ivana Škultéty o 9:00. Vysielame naživo na LinkedIne a na Instagrame každý piatok od 8:30. Moje meno je Miky Plichta a mením bezduché profily na LinkedIn Supernový. Tak ideme na to. Aj ty si in. No super, tak verím, že ste tu. Kľudne napíšte a budeme naživo grilovať profily. O 9:00 sa pripojí Ivana Škultéty. Dnes opäť pijem Dozri, slovenský vlákninový nápoj, takže kľudne, kto má rád vlákninku, tak to logo, ktoré vidíte, Dozri, naklikajte si. A je to fajn, je to veľmi fajn. Dobre, ja som mám tu ešte nejaké resty, takže poďme sa pozrieť na nejakých odvážlivcov, ktorí sa chceli ugrilovať. Takže dám ich zdieľať. Prvého, ktorého tu máme, je Martin Holub. Takže mali by ste vidieť teraz Martina Holuba. Ja vám ho pekne zväčším. Dobre, tak poďme na ňo. OK. No, to, čo zvyknem veľmi často hovoriť, už sa trošku v tom opakujem, je, že ľudia fakt majú radi poriadok, keď prvýkrát prídu na váš profil a oni potrebujú hneď vedieť, že kto ste zač. Takže ja vždy odporúčam začať tým, že názov pracovnej pozície a názov spoločnosti. Prečo je to tak? Lebo aj keď dáte status, napríklad tento status, tak vidíte, že čo prvé sa ukazuje na tých profiloch, to je dokonca po anglicky, že tí ľudia potrebujú vedieť, že ste manažer, ste HRista, ste riaditeľ v tejto firme. Čiže napríklad teraz Martin, ktorý má to pekne prispôsobené happy, vidím tu tie vizuály, že sa tu menia že v happy farbách, tak on bohužiaľ, keď komentuje alebo keď lajkuje, alebo keď publikuje nejaké statusy, tak nemá tu žiaden súvis s tou firmou, že absolútne ten človek nie je pripojený na tú firmu, čo je škoda. Takže prvá rada pre Martina je, aby si tam dal, určite nech si tam dá názov pracovnej pozície a že happy, kľudne bez SROčky a potom môže povedať tú svoju užitočnosť. To sa dá tiež ešte trošku posunúť ďalej. No a dá sa to posunúť ďalej tak, že tu si, OK. HR riešenia, no, tak to je dosť trošku abstraktné. Tak možno zamyslieť sa nad tým, že ako to spraviť ešte konkrétnejšie. Tak dávam návrh, že či by to napríklad mohlo byť stabilizujem týmy a zjednodušujem nábor. Už je to také aktívnejšie a je to konkrétnejšie. Čiže tá veľká úloha znie, každý má nejakú inú hranicu vnímania tých abstraktných vecí, ale to odporúčanie je, že skúste z tých abstraktných vecí ísť viacej do tých konkrétnych, aby to bolo jasnejšie. OK? Takže za mňa aj túto vetu ja by som trošku prepísal, ako som vravel, stabilizujem týmy, zjednodušujem nábor lepšie. A celkovo dobre sú tie profily v tom tvojom prípade, ak ty riešiš nejaký problém. Čiže skúsaj ty konkrétne popísať ten problém, či je to fluktuácia, či je to nestabilita tímov a vecnejšie to popísať. Možno ešte za zmienku stojí to, že pre koho to robíš, čiže komu riešiš tie problémy. Takže práve aj preto zase si pomôžem týmto ťahačikom. Takže toto je ťahačík, kde vy môžete sa vydať rôznou cestou, akým štýlom si upraviť ten headline. OK. Čo mi to tak skočilo. Takže ešte raz si dajme ťahačík.
Pre koho to robíte, dobre? Čo robím, pre koho to robím, aký z toho budem mať benefit. Takže napríklad toto je veľmi zaujímavá vec. Skús sa poradiť aj z AI, keď ti možno pomôže. A keď máš aj presne cieľenú skupinu, že či sú to výrobné firmy, IT firmy, nejaké závody, dobre je ich tam popísať, lebo tie najlepšie LinkedIn profily sú prispôsobené pre toho jedného konkrétneho človeka, s ktorým sa chceš prepájať. Takže kľudne takto sa nad tým zamyslieť. OK, kľudne píšte, či ste live, či vám to ide. Kto sa chce ugrilovať, takže napíšete, chcem sa ugrilovať, ja vás vysvietím a hneď poviem, že čo si o tom myslím. Ďalšie veci z Martinovho profilu. Vidím tieto services. Vždy, keď sa používajú tieto obrázky, tieto ilustráky, tak opäť, že menej je viac, takže toto je ešte fajn, lebo to viem prečítať, ale ako náhle mi to tu mám, že rozseknuté logo, tak snažím sa urobiť maximum preto, aby to bolo celé vidno. A keď ani to neviete zeditovať, neviete to vymieniť, tak radšej to tam ani nedávajte. OK? Lebo potom to vyzerá tak, ako že dosť to je také špinavé a nevyzerá to veľmi profesionálne, keď toto design manualisti a grafici by ti riadne dali. Martin, neviem, či si tu kľudne napíš, či nás počúvaš, by ti riadne dali, keby toto videli, že si tu rozsekol logo. Takže bacha na to, dobre? Bacha na to, lebo toto nevyzerá až tak dobre. No a ty sa týka aj tej sekcie featured, kde ja stále vravím, že lepšie vyzerá, lepšie to vždy bude, keď budete používať externé linky, napríklad tieto médiá, lebo máte aj väčší priestor povedať tú tému a predvídateľnejšie odkomunikovať ten link. Takže ty keď si hovoril o tých HR riešeniach, tak tu je to trošku také, že s tými statusmi, že je to zase rozhádzané, no tak chvíľne to môže byť jeden link, menej je viac a viacej tomu pomôžeš. Takže kľudne takto by som sa nad tým akože zamyslel, ale ty tu máš taký skrytý klenot na tom profile, ja som sa na teba pripravoval a to je tvoj newsletter, kde ty dávaš tie riešenia, len on je trošku skrytý. Takže to, čo každému vravím, je to, že najviac návštev logicky príde na váš profil z vašich posledných statusov. A čo keby ste si prepli túto aktivitu, idem teraz ku sebe, že ako to vyzerá, čo keby ste si prepli, Ľudsko a Peťa tam preč, čo keby ste si prepli túto aktivitu na niečo iné. Takže v môjom prípade sú to videá, že máte tu takú veľkú mozaiku tých videí, no ale keby ste si dali v jeho prípade Martinovom, keby ty si dal newsletter, tak to je presne to, čo vraví, že hore mi dávaš ašpiráciu, že ty máš HR riešenia, ty stabilizuješ týmy, ty máš know-how, ty nám vieš poradiť, ty si ten odborník, ale tuto nám to krajšie naservíruješ takto. Keď to máš akože budeš mať prepnutý newsletter, tak má to veľkú výhodu, že jednak vidím to, čo chceš, aby som videl, sezónny špičky večer bez chaosu, proste pekný blog, ja som si aj pozeral, testovanie uchádzaču, proste všetko relevantné, konkrétne veci. A zároveň veľká výhoda aj tohto je, že budeš získavať ľahšie odberateľov na ten newsletter, lebo ľudia tu majú veľký subscribe. Takže keď z tej tvojej cieľovej skupiny aj HR, aj tí tvoji potenciálni uchádzači, keď prídu na ten tvoj profil a budú to mať ľahší tento subscribe, že rýchlejšie budeš získavať odberateľov na ten newsletter a celé ti to takto ľahšie pomôže. Takže dá sa to riešiť aj takto, alebo sa to dá riešiť takto, ako to mám ja vo Featured, že ja som si ten newsletter dal rovno, tuto som si vycapil, sám sebe odoberám, tak to je dobré znamenie. Takže že som tu mám tento akože newsletterik a vidíte, že príde nejaký neznámy človek, ja som vydal na nejakých 5 alebo 6 edícií a mám strašne veľa, mám 8400 odberateľov skoro za nič. A je to aj kvôli tomu, že keď chodia návštevy na môj profil, tak majú veľmi jednoducho to tlačítko subscribe, že si to vedia akože tam kliknúť a tým pádom ľahšie získavam odberateľov. Čo to znamená? Keď vydám novú edíciu newslettera, tak všetkým príde na súkromný e-mail dokonca, im príde notifikácia, nejaká časť, prvá sťať môjho newslettera, že takto si tiež veľmi pomáham s tou distribúciou. OK? Takže rada pre Martina vysvietiť si tento newsletter, ako sa to robí, prídeš do aktivity, dáš si ceruzku a si povieš, že čo chceš ukázať ako prvé.
Takže ako prvé v tom prípade dáš newsletter, ja som si dal videa, tebe poslúži newsletter a budeš tu mať zase tú odbornosť veľmi pekne vysvietenú. Dobre? Takže kľudne píšte, kto sa chce ugrilovať, kto chce počuť spätnú väzbu na svoj profil, ktorý sa pokúsim trošku okoreniť. Takže ďalšie veci. Vždy, keď vidím tieto sivé linky, to si treba... To je podobný prípad, ako keď sme videli túto, že odseknuté logo. Lepšie už nič, hej. Keď už to máš takto, že nemáš linky, tak už toto by som dal preč, tú Toliaty Rusko. Toto by som dal head, nech to ide preč. Čiže túto sivú linku, toto by som dal preč. Alebo keď to chceš mať bohaté, poďme sem. Tak keď chceš to mať veľmi bohaté, tak vidíš linka a budeš to mať takto bohatšie. OK? Takže Martin, neviem, či si tu, asi nie. Môžem si to pozrieť do záznamu, ťa tu niekde tagnem a môžeš kľudne povedať, že čo si o tom myslíš. Tu som ťa vyklikal, skills, no a recommendation, to je trošku smutné, že tam nič nevadí. OK, dobre, máme tu Ivanu prvú. Ivana Michaličová, ugriluj ma. Asi dala emotikon meska, dobre. Tak sa mi to ľúbi. Dobre, tak poďme na teba. To si ty, ne? OK. Dobre. Prvá vec, ktorá súvisí s indexáciou tvojho profilu, lebo tak my tu musíme hrať nejakú tú hru toho algoritmu, je, že tento handle, vidíš, že akú ty máš linku. No a táto linka má dvoje problémy. Jeden problém je, že máš tam čísla a druhá vec, že máš tam diakritiku. Čo to znamená? Znamená to, že keby ja som chcel skopírovať tvoj profil, neviem, či sme si písali, idem ti akože napísať súkromnú správu, no nech to vidíš. Dobre, vidíš? Takže dám CTRL-V, tak pozri sa, že ako to nevie prečítať diakritiku a aký máš škaredý handle. Ivana, Michali a máš Č miesto C a potom je to taká hakabáka, je to škaredé. Takže ako si to prepnúť? Takže ja to ukážem z môjho pohľadu. Takže Ivana, dá sa to robiť len na počítači. Takže ideš na svoj profil, si na svojom profile, pôjdeš úplne hore, klikneš tento odkaz, public profile URL-ko, dáš si ceruzku, no a vidíš, že tu máš URL-ko, tu máš odkaz, handle, dáš si ceruzku, ja ti odporúčam vymazať čísla a vymazať diakritiku, čiže budeš Michalicová. Keby tvoje meno bolo zabraté, lebo každý handle je unikátny, tak vymyslíš nejaké, že i-potržník Michalicová napríklad. Alebo i Michalicová. Dobre? Takže toto je vec, ktorá ti upraví ten profil a budeš sa potom lepšie indexovať. Čiže to bude fajn. Jop? OK. No ty si z Michiganu, ty si naša. Dobre, fajne. No, to je podobný prípad, ak sme riešili u Martina Holuba, že keď už používate nejaké vizuály, nesmie to byť strihnuté. Dobre? Lebo tuto je strihnuté, zase nevyzerá to dobre. Takže radšej tam dať zase nejakú inú vec. V tvojom prípade ja by som dal to prostredie tej logistiky, kľudne aj vašu firmu, alebo to, čo s čím robíš, lebo ty potrebuješ aj cez to prostredie, cez ten vizuál predať tú tému. Či predávaš tú tému, takže kľudne ideálne nejaká reálna fotka, logistic partner. Nemám to teraz naštudované, nepoznám firmu, predpokladám, že ste servisná spoločnosť, áno, tu vás vidím, že nevlastníte nejaké tieto autíčka a možno hej, takže kľudne niečo z tej logistiky, dá tu nejakú tú reálnu fotku a skôr nám o tom povieš. Takže headline, opäť s tým súvisí to, že to je ten problém, ktorý mám ja teraz, že nepoznám firmu, takže v tvojom prípade ten headline by mal byť názov pracovnej pozície, v tvojom prípade je to Planning Manager at Pulse Europe a povedz nám, ty si ambasádorka tej firmy, povedz nám kontext o Pulse o Pulse Europe, nám povedz kontext, OK? Takže nám povedz kontext, že čo robí firma, pre koho robí firma,
v tej jednej, dvoch vete, určite to máte na stránku, nám povedz o tej pridanej hodnote firmy. Dobre? Čo robíte, pre koho robíte, aký z toho bude mať benefit. Stačí. A možno aj nejaká ideálna kredibilita alebo nejaký faktor, ktorý vás diferencuje alebo že rozširuje na tom trhu. Dobre? Takže kľudne takto a ten tvoj profil, už tá prvá impresia bude hneď jasná, že prečo sa vôbec vami zaoberať, keď som ideálne z tej cieľovej skupiny. Lebo teraz to máš pasívne a toto, že let's get your goods moving, to je fajn, ale to by som dal ako nejakú, že možno tretiu vetu. Vidíš, že ten rozsah toho headlineu máš takýto bohatý, takže vieš sa tam riadne vyšantiť. Ivana, keď si tu, keď ma počúvaš, kľudne napíš, čo si o tom myslíš a bacha na tieto veci, dobre? Keď máš, vždy, keď robíš nejaké texty, už aj v slovenčine, ja už aj keď píšem komentáre na LinkedIne, tak keď je to také, že bez diakritiky, pôsobí to tak od ruky, ale keď je to aj s diakritikou, tak je to viac profi, takže ja keď si ja napíšem komentár, za mňa píšem ja sám komentáre, dám to do ChatGPT, že prosím uprav mi diakritiku. V tvojom prípade vidím, že už tu máš napríklad chybu, že nemáš planning manager, ale máš penning manager, takže stáva sa, pohodička, takže toto by som hodil, oprav mi gramatiku, bum, zaberie ti to 3,5 sekundy, len mať gramatickú chybu na LinkedIn profile, vieš, to je také, že je trochu blbé. OK? Takže Ivana, keď si tu kľudne napíš, čo si o to myslíš, že ako to vnímaš. Dobre? Cool. Ideme na ďalších. No ale skilly máš. Prodej a B2B. Fajn. Dobre, takže toľko za mňa. Poďme na ďalších. Lenka písala. A ja sa chcem dať ugrilovať. No, dvojité priezvisko vidím. Takže idem to napísať. Nová. Ostroludská. Adela Ostroludská. Ty si dačo mala so Štúrom, nie? Priznaj sa. OK. No čo, Ivana? Píšeš, nepíšeš? Nevidím ťa. Dobre, Lenka Zemná Ostroludská. Cross, pekne. Jasné, Cross poznáme. Takže toto je korporátny banerík. Zase mi tam chýba názov pracovnej pozície. Ľudia majú radi ten poriadok, čiže toto je fajn. Radím účtovníkom, podnikateľom, ako digitalizovať, automatizovať účtovníctvo, pridaná hodnota, účtovanie bez predpisov, výborne, aj fakturácia s ľahkosťou, ekonomické programy, aplikácie pre malé a stredné firmy. Super. Vidím, že si vyškolená. Dobre, niečo by som obetoval v tvojom prípade a úvod by som napísal, toto si určite skrátiš, dobre, takže si to daj, že sales manager at Cross na úvod, nech vieme, že čo si a z akej firmy si a potom takto už sa tu vyšanti. Dobre, takže toto je moja praktická rada, lebo zase prídem, čítam si tvoj status a ty teraz sa pozri, nemáš nič dočinenia s Crossom. Nič, nevidím cross, čo je škoda. Ja vidím, akože máš tú tému, máš tam pridanú hodnotu, nevidím cross. Takže úvod určite si zase zmeniť názov pracovnej pozície a potom názov organizácie. Dobre, Ivana sa našla, tu som počul, mu prvým ďakujem. Dobre, super. Tak verím, že to padlo na úrodnú pôdu. Mám si vlákninu. Fajn. Možno ešte opäť niečo akože obetovať. Toto by som možno obetoval. A trošku mi tam chýba možno nejaký sociálny dôkaz, lebo Cross je veľká firma. Sociálny dôkaz, nejakú kredibilitu, nejaké to číslo. OK? Takže opäť ukážem aj pre inšpiráciu, že ako môže vyzerať tá kredibilita. Takže mali by ste vidieť modrý slajdík. Takto nejako Ivo Krechňák, Powerplay, 22,7 milióna hráčov, napríklad sila presného čísla. Peťo Varga, včera písal dobrý status o SOP, o fluktuácii vo firmách. Pozerajte Peťa Vargu, najfundovanejší človek na slovenskom LinkedIne, on má takéto badge, že niečo vyhral. Právnická firma roka, daňové právo, kapitálové trhy, anglická škola, robí webinár, kredibilita. OK? Takže možno aj pre teba, seniora Lenka, že by si porozmýšľala nad tým, že dať väčšiu kredibilitu Crossu. OK? Potom ja som rád za tento vizuálny storytelling, takže pri tomto vizuálnom storytellingu
kľudne aj ukázať ten proces možno. Hej? Že porozmýšľať nad tým, to je zase úloha na vašom marketingové oddelenie, že ukázať ten proces, že z toho vytvorím toto. Hej, napríklad proces digitalizácie účtovníctva. Máte zmapovaný? Nemáte zmapovaný. I tam ide o to, že by sa tí ľudia v tom našli a tým, že sa nájdú, tak tým pádom bude to skôr pre nich. Dobre? Call online meeting, fajn, si dostupná, to sa mi páči. Číslovky ľubím, keď sú po trojkách, lebo sa to ľuďom lepšie orientuje. Plus 4, 2, 1, medzera, číslo, medzera a tak ďalej. OK, dobre. Toto si zjednoť. Pozri, toto máš pekné a tuto máš iný obrázok. Pozri sa, jak to ja mám zjednotené. Toto si zjednoť, lebo je to viacej profi. Vidíš? Obrázok, dvoje riadky, 4 podriadky, dvoje, 4, dvoje, 4, dvoje, 4. Toto je newsletter, to je iné. Takže to si zjednoť, lebo nebudeš to mať také rozhárané. Tá výzva na call je tu, takže tuto máš, nemusíš to robiť duplicitne, aby som toto dal head, normálne by som to dal preč. A toto by som nechal, ako cross pomáha, silné značky na LinkedIn, výborné, s Kristínou pekne, super, takže dobre, to by som nechal. No vidím, že si vyškolená, paradička. OK, dobre, takže profil máš, tak tu vyklikám, no a každý, kto hovorí o predaji, tak je fajn, keď tu máte odporúčania. Ja také základné LinkedIn pravidlo pre mňa ako konzultanta je, že mať každý mesiac odporúčanie, ale pre vás mať relevantné odporúčania z toho roku. Dobre? Takže za mňa ten november 24 je fajn. Viacej by som sa potešil, keby tam bola ešte 25-ka. To by bolo pekne. Krajšie by to bolo. Dobre? Takže myslím na to, že keď máme rok 25 a už je 4. mesiac, aby to bolo také čerstvejšie. OK? Lenka, kľudne napíš, čo si o tom myslíš. Takže vravil som ti aj o tom headline a aj o tom zjednotení, ináč veľmi fajn. OK, poďme ďalej, lebo o chvíľu nám tu nabehne Ivana Škultety, takže koho tu máme? Zuzana Valková. Staviam sa do radu, chcem sa nechať ugrilovať. Výborne. OK. Super. No, pekne. Čo to tu máme? Väzenská stráž? Ty kokos. Dobre. No, to je to, čo mi chýbalo pri predchádzajúcich profiloch, to je tá uveriteľnosť, že hovorí, že väzenská stráž a zrazu ukáže mi to. Takže za mňa fajn vec. Úplne v pohode, takže chválim. L&D Specialist, General Director at Court of Prison Training. Dobre, tu je otázka možno, že je to po anglicky, všetko po anglicky? Skoro všetko po anglicky. Takže ja si myslím, že z tvojho pohľadu by bolo dobre to dať do slovenčiny. Harvard Extension School, ty koksa. To je dobré. Takže z tvojho pohľadu ja si myslím, že by to bolo dobre, Lenke sa ľubí, ďakujem, výživné, výstižné. Super, v pohode. Takže v tvojom prípade, aby som to dal do slovenčiny, lebo ľuďom sa lepšie a ľahšie konzumuje v tom materinskom jazyku a tak aj trošku tuším, že tvoj profil by mal byť zaujímavý pre tých Slovákov a im sa ľahšie konzumuje v slovenčine. Čiže toto názov pozície kľudne nech sú v angličtine, ale zvyšok by som dal po slovensky. Ale kľudne mi môžeš dopovedať kontext, že keď je pre teba dôležité prepájať sa aj s zahraničnými ľuďmi, no tak kľudne tam je akože prioritná tá angličtina. Dobre? Zuzka. Ale ináč za mňa fajn. Ináč, keď sa robia aj takéto, keď už sme sa bavili o tej uveriteľnosti, tak možno ešte zamyslieť sa na ty, vidím tu si, Kučere vidím, to si asi ty. Takže tá uveriteľnosť by spočívala aj v tom, že tú profilovú fotku by si mala v uniforme. Čo povieš? Kľudne napíš, či by sa dalo, nedalo. Podľa mňa by ti to pomohlo viacej v tej uveriteľnosti, keby si to mala ešte v uniforme. Dobre? No, poviem to takto. Ja som teraz aj čítal knihu Goggins, ne? To je obľúbená kniha Filipa Kunu, alebo podoba som Filipa Kunu trochu, ne? Minimálne, čo sa týka hrudníka. Takže tu ti len dávam inšpiráciu a to je aj ten môj, ako keby tá moja mantra, ktorá je teraz akože relevantná v dobe AI, že už nie je dôležité, že úspejú tí najmudrejší, lebo máme Google, alebo že úspejú tí najúsilnejší, že hustle, že len robíš dookola niečo isté,
ale uspejú teraz v tejto dobe ľudia, ktorí vedia, kým chcú byť. Prečo ti ukazujem tohto Goginsa? Všimni si, ako on komunikuje, všimni si, ako on z toho vojenské, on je bývalý SEAL za proste všetky tie veci. V uniforme nemôžem mať zverejnenú fotku na svojom profile. Dobre, tak sme to akože rozlúskli. Vidíš, že ja tak marketingovo sa na to zamýšľam. Takže Goggins napríklad, všimni si, ako komunikuje, naštuduj si ho a ty môžeš byť slovenský Goggins, čiže ty keď hovoríš o tom, že robíš tréningy a vzdelávanie, correctional staff skills, zase povedz nám niečo konkrétne, dobre? Niečo konkrétne, inšpiruj sa tým Gogginsom, aby ty si pre nás zaujímavá svojím príbehom a to, čo robíš a kde robíš a ty nám povedz konkrétne, že ako napríklad veci, ktoré v tomto prostredí sa dajú aplikovať napríklad pre biznis manažerov, že prepájanie tých rôznych svetov a naštuduj si faktov Gogginsa, ako komunikuje a vidíš, že to je človek, ktorý je možno ďaleko, ja nie som na vojne, nie som v Navy Seals, ale tento človek napísal svetový bestseller, lebo on to pretransformoval tie všetky zásady, ktoré sa naučil toho tvrdého tréningu v Navy Seals, on to pretransformoval do nejakých mentálnych vzorcov, ktoré sú inšpiratívne pre takýchto ľudí, ktorí si tu teraz akože sami cvičia na hrazde. Dobre? Takže to ti len dávam akože takú inšpiráciu. Ja nemám ešte riešenie, že čo by si tam mala mať, len ti hovorím, že pozri si tú inšpiráciu, že ako on napríklad komunikuje, ako by ten tvoj profil mohol byť ešte o to zaujímavejší. Dobre? To, čo hovorím každému, zjednote si toto. Dobre? Toto fajn, dvoje riadky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dvoje, 6, to je dobre a tu už vidíme, že už tu máš rozbité, takže tu malo byť dvoje riadky, to si dáš edit, ceruzečku, si to upravíš a opäť to budeš mať zase bohatšie. Dobre? Takže kľudne takto. Vidím, že máš linky. Vidíš, čo sa stalo? Že tu máš linku, to je super, náborové video, pekná linka. Tu máš linku, ale máš tu názov linky image. Toto nerobte mi, žiadne WhatsApp ani image, takéto veci. Toto mi nerobte, prosím. Takže tu daj nejaký názov. A tu máš dvoje linky a už tu nemôžeš dať názov. Takže jednak ti tu rozbíja štruktúru a tá štruktúra robí ten profesionalizmus. Takže toto si zjednoť. Dobre? A budeš to mať oveľa krajšie. Takže tak. Dobre, dáme si ešte jednoho a privítame hostku. Publication, languages. Dobre, super. Takže za mňa pre teba rada slovenský Goggins beriem. Prečítala si knihu? Daj vedieť, čo si myslíš o knihe a možno to bude aj zaujímavé pre tých akože ďalších ľudí. OK, dobre, takže nestíham asi všetkých. Ešte rýchlo pozriem Elu. A určite si vás píšem a pozriem sa na vás aj na budúce. To každému robím, že si vás zapíšem a potom sa pozriem aj na ďalších. Takže ešte si tu rýchlo dám Ela Varga. OK, a Ivanka, keď nás počuje, sa môžu už kľudne pripojiť. No, čo to je, ty vole? Cool. Auta, humor, video obsah, ktorý ľudí baví a značkám prináša pozornosť. Cool, takže vieme, čo robíš. To je zase ten sociálny dôkaz. Ty hovoríš, že bude sranda, ty hovoríš o autách a tu vidím Mareka. Marek, je to Marek? Toto je to muž? Je to partner? Je to družka? Čo to je zač? Takže tu už vidím, že asi nejaká sranda z auto z Mercedesu trčí. Dobre? Takže za mňa plusový bod za tú uveriteľnosť, že niečo hovoríš a niečo ukazuješ jednak jednej. Tak by to malo byť. Okay? Je to úplne v pohode. Hneď z toho profilu chcú cítiť akože dobrú emóciu. Opäť tá profilovka by mala byť z autoprostredia. Keď si hovoríš o autách, ukáž mi z autoprostredia. Že možno toto je z auta, asi aj jej, ale možno ešte výraznejšie to dať, že sedím v aute. Napríklad. Hej? Možno menšia hlava, neviem, len ti vravím tento príbeh. Zviditeľujem vašu značku v našich virálnych videotestoch. Super, hneď viem konkrétne, že o čo ide, žiadne abstraktné veci, čiže asi robíte niečo, videotesty, nejaké recenzie, nejaké videjka, auta a vy to viete toto. Dobre, cool. Ľúbi sa mi to. Čo chcem povedať? A nahľadáme Ivanu Škultety, lebo tu nie, mala tu prísť na 9. Takže čo chcem povedať je, že vytvorte si firemnú stránku na LinkedIne, lebo ste takí siví, neexistujete. Takže Marek, Automotív, Komedy, nech je firemná stránka. Čiže ako sa vytvára firemná stránka? Ela, prídeš, klikneš for business, a dáš si vpravo dole, dáš si create a company page,
vyklikáš, že sme malá firma, dáš si tam logo, bude vytvorená firemná stránka a potom prídeš, ideš do Experience, dáš si ceruzku a nahodíš tú firemnú stránku a tým, že sa ti tu nahodí to logo, tak tým pádom už budeš mať to logo aj hore a zase budeš kredibilnejší, lebo teraz si taký virtuálny, také, že virtuálne sídlo SROtičo. Dobre, Ela. Takže toto sú moje rýchle rady. Kľudne napíš, že čo si o tom myslíš, či si ešte tu. OK, Zuzke sa ľúbi, ďakujem pekne za všetky zľady. Dobre, dáme si teraz takú prestavočku od tohto grilovania a ja sem privítam Ivanku Škultetý. Čau, si tu? Ahoj, ja som tu. No, výborne, super. Všetko počuješ? Ide ti to? Áno, všetko počujem, vidím piatok, grilovačka číslo 8, moje obľúbené číslo, takže super. No dobré, ja ťa veľmi rýchlo predstavím. Ty si skúsená marketerka, ktorá sa nebojí nových vecí. O chvíľu sa ťa opýtam, že či to profilovka je AI alebo nie AI, lebo taká si nejaká, že disco. Takže hráš sa trošku aj z AI, hráš sa s LinkedIn katalógmi, s LinkedIn konferenciami, toto si všetko dnes preberieme. Tak, počuj, tá vetrovka, čo máš, poďme si ťa ukázať. To je práva, alebo to je AI vetrovečka? Je to práva AI vetrovečka, ale celkom sa mi páči, takže možno, že by som si niečo také nechala aj ušiť. Takže zatiaľ je to taký môj brand na túto konferenciu a uvidíme, či ju preniesiem aj do reálneho života. Hej, no za mňa akože ja mám rád unikátne veci, hej, toto tu, takže keby si mala aj teraz na live streame, tak to by bolo dosť cool ináč. Áno, ale mám za sebou, takže to možno, že by som až tak nevynikla. A ďakujem aj za ten super marketerský úvod. Myslím si, že aj ty máš rád tie originálne a unikátne veci, takže robíš ešte aj nejakú tú extra milión navyše a to sa mi veľmi páči. Či už aj napríklad takéto projektiky, ako je grilovačka. Cool, však dnes sa pobavíme. Ty si sa na ľudia ťa, ako to povedať, počkaj, chcem to nejak naformulovať, že ľudia ťa poznajú cez katalógy, hlavne cez katalógy, nie? Môže byť? Môže byť. Dobre, no. Tak povedz nám o tých katalógoch, že jak si na tom rozmýšľala, ako to vzniklo a to, čo najviac ľudí zaujíma, vieš, čo ľudí najviac zaujíma? Neviem. Metodika. Jasné. No, tak časť metodiky si necháme na LinkedIn Underground 20. apríla. OK. O akcii sa ešte pobavíme. Poďme na tie katalógy. Poďme na tie katalógy. Prvý katalóg vyšiel minulý rok v marci 2025 a vlastne môjim cieľom bolo zmapovať slovenský LinkedIn. Poprepájať aktívnych tvorcov a zároveň ukázať, aký je rôznorodý. Pretože LinkedIn dnes nie je len miesto, kde sú rekrutéri, ako keby tí pôvodní obyvatelia, nie sú to len marketéri, nie sú to len ITčkári, ale vlastne je to široké spektrum kategórií, na ktoré my sme vlastne prichádzali. Sama sa venujem LinkedInu už cca nejaké 4 roky, 2 roky profesionálne. No a prišlo mi to úžasné, aké sú tu rôzne, môžeme nájsť oblasti. No a tento rok dokonca som navýšila počet vlastne tvorcov na 360, preto sa to aj volá Index 360. To znamená, že je to 30 kategórií a v každej je 12 ako keby tých najsilnejších 12 tvorcov. No a vidíme tam retail, logistika, právo, marketing, ľudské zdroje, AI, keďže aj tá AI sa posunula. Takže môjim cieľom bolo zmapovať slovenský LinkedIn, pomôcť tým novým tvorcom, ktorí vlastne začínajú. A je to vlastne aj misia alebo cieľ LinkedInu, poprepájať tvorcov, aby boli efektívnejší a takto si vlastne navzájom pomáhať. Veľa s tým bolo roboty, veľa s tým bolo práce. Minulý rok som na tom pracovala 350 hodín, používala som aj rôzne tooly, ale čas sa určite robila aj mechanicky. To znamená, že ručne, ako sa hovorí. Napríklad zozbieranie profiloviek, to bola čistá katastrofa, to sa musím priznať, že toto sme museli sakramensky kontrolovať. To si nevedela si automatizovať tie profilovky, že si to musela nejak toto, hej? Manuálne? Áno, toto sme neautomatizovali. Chcela som si byť istá, že tam nebude nejaký omyl v menách, priezviskách a tak ďalej, takže toto sme ešte kontrolovali, lebo nemôžeme... Vidím, že Erik Jankovič je stále open to work, že chce robiť. To musíme skontrolovať, ako sa má Erik. OK. A tento hajruje, tento chce byť hajrovaný. Toto je strašne dobré. To je normálne, že storytelling v rámci katalógu. Mohli by som mečnúť tí dvaja. Možno sa už aj mečli.
Hej. OK. Dobre, no a jak s tým plánuješ akože ďalej robiť? Ja len, aby som bol konzistentný, tak ja som ti aj vo videu hovoril, že za mňa akože fajn, však ja som za všetky tieto, len dávaj to iný deň, jak tí chudáci, čo robia Infestival s Janom Starečkom, však daj to proste, ja neviem, že leto, alebo tak, že keď toto. Kedy by si to No chcela minulý nejak? rok nám to vyšlo, myslím, že to bol 5. marec. Tento rok to vyšlo, tuším, že 12. február, keď si to správne pamätám. Hej, lebo sa to prekrývalo s tým môžem povedať, áno, ja môžem povedať, že som sa nejak nepozerala úplne na nejaký dátum, aby to vyšlo presne v ten alebo v iný nejaký termín. Technicky to tak jednoducho vyšlo, poposúvali sa nám nejaké okolnosti, aj kvôli tej ako keby dvojitej kontrole sme potrebovali, aby tam skrátka veci boli dobre spravené, takže v pláne to bolo dať trošku skôr samozrejme, neplánovala som to na tento nejaký deň, takže v podstate to tak nejak vyšlo tento rok. OK. Neviem, čo viac som asi povedať, takto to jednoducho vyšlo a... OK, dobre, cool. Ty si to robila, že 2-krát do roka? Či raz? Minulý rok, v marci, bol prvý katalóg. Ale niečo si nedávala v lete, sa mi marí. Či to bolo iné? To som robila v podstate taký katalóg virálnych príspevkov, Klub 1000. A tam boli vlastne všetci tvorcovia, ktorí majú nad 1000 lajkov aj viac. Samozrejme, neviem, či som zachytila všetkých, ale tak bolo ich tam, myslím, že cez 70, čo už je celkom úctyhodné číslo. Minulý rok bol silný na tej virály, možno, že aj vďaka algoritmu, čiastočne aj vďaka novým tvorcom, ktorí prišli na LinkedIn a možno, že otvárali nejaké také ťažšie témy alebo niečo zo svojho osobného ako keby života. Veľa politiky bolo, nie? Že ty nejaký pattern si akože našla tam? Že veľa takých všeobecných tém, nie? Takých celospoločenských, predpokladám. Bolo veľa. To tiež vlastne ukazuje vlastne tú ako keby celospoločenskú situáciu, aká aktuálne prevláda. Čiže prenáša sa to aj na LinkedIn, na sociálne siete, takže určite áno, aj toto bol jeden z tých tém, ktoré rezonujú na slovenskom LinkedIne. A pokiaľ to niekto vie prepojiť ako keby s tou svojou profesionálnou témou, tak hovorím si, prečo nie. Napríklad pán Andráši tiež o tom písal tú správu o úpadku Slovenska, takže takisto z médií máme ľudí, ktorí tvoria na tieto témy, prepájajú to. Nedá sa to vždy úplne striktne povedať, že toto je kategória ľudské zdroje alebo len marketing. Sú to sociálne siete, je to všetko poprepájané. Takže tieto témy jednoducho rezonujú na LinkedIne. Jasné. Cool. A čo sa veľmi teším, napríklad sú tam samozrejme aj také oslavné príspevky, napríklad pán Čekan, spolupráca s mladými ľuďmi, takže myslím si, že ešte stále vieme nájsť veľa pozitívnych príkladov na LinkedIne a veľmi ma to teší. No a možno, že tam boli aj nejaké tie zábavné statusy z tých Klub 1000, tam boli 2 karuzely, jeden vytvoril Matej Valo, jeden som vytvorila ja, takže troška sme k tomu prispeli. Čo sa týka videí, tých tam bolo myslím, že menej. No a väčšinou sú to príbehy, text a fotografia, ktoré ľudí dokážu zaujať na LinkedIne. Jasné. Že asi tie vizuály, nie? Že to robí akože veľa. Určite vizuál robí veľa, takisto hook, respektíve tie prvé 2 vety v príspevku a samozrejme, ak už má niekto vybudovanú komunitu, ono to automaticky pomáha k tomu, aby si to ľudia pozreli a pokiaľ to prejde ako keby tými prvými 2 sekundami a ľudia sa tam zastavia, potom čítajú, potom tá téma rezonuje, súhlasia s tým alebo chcú to podporiť, tak vlastne automaticky to začne virálneť. A to už určite skúsenosť, že vidí, že ten príspevok jednoducho sa začne organicky šíriť, vidíš, ako pribúdajú impresie. Áno. Napríklad ja mám na tom svojom karuzeli nejakých 170,000 impresí, takže to je úplne že vynikajúce číslo a tým pádom sa to šíri do iných bublín a zasahuje väčšiu cieľovku. Myslím si, že cieľom tvorcov by nemala byť úplne viralita, ale pomáha to k viditeľnosti a k budovaniu tej značky. Ja stále hovorím, keď robíte alebo sa snažíte teda urobiť ten virálny príspevok, aby to súviselo s vašou ako keby tou biznis, profesionálnou témou.
aby to nebolo niečo úplne iné, čo ak sa venujete komunikácii, To aby je ste... ideál, no, to je ideál, len to je ťažké, vieš. Je to ťažké, ale nie je to nemožné, takže tak by som to povedala. Možno by som sa ešte vrátila ku katalógu Index 360, tak bolo to veľmi zdieľané, čo ma veľmi potešilo, ale bolo to čistá organika. A ja som len sama zachytila nejakých 250 zdieľaní skrz LinkedIn a cez iné sociálne siete, Instagram a Facebook. A ja som nikoho ani nejak nežiadala, každý si to zdieľal sám, asi tiež cítili tú potrebu, možno, že sa troška aj ukázať, ale možno, že podporiť aj tých iných tvorcov, takže veľmi pekne ďakujem každému, kto to zdieľal. Veľmi ma to potešilo a dáva mi to taký ako keby pocit, že tá práca má zmysel, že to robím ako keby pre tých tvorcov. Pozri, takéto analýzy nikdy neboli, akože neboli analýzy, vieš, že kde, čo, ako to robí dobre, takže je za tým veľká práca. Však jasné, že je za tým veľká práca. To zhromaždiť, ukázať. Ty si to akože, ty si to spravila atraktívne, lebo jedna vec je akože len dať nejakú fotku do ramčeka, nie, ale napríklad táto prezentácia, ktorú som predtým nevidel ináč, prvýkrát vidím, že tu konkrétne vidno, že čo rezonovalo. A sú tam zase nejaké paterny aj tém, že rezonovala táto téma, lebo sme odhalili, že napríklad separová treska není úplne že nový produkt, hej, a z toho potom vznikli aj tie proste videjka a kadečo. Kto to sledoval, tak vie, o čom sa o čom sa bavíme. Ale vidno tu ako keby, že tie kľúčové veci toho, že aký bol vizuál a aké boli tie prvé riadky. A možno za mňa ešte vec, ktorá sa trošku podceňuje, ktorú tam nemáš, že možno ešte na konci, keby som ti ja teraz robil marketera, tak možno ešte na konci by som spravil to, že OK. A ešte tu by som dal, že posledné dve vety, alebo posledná veta toho statusu, lebo niekedy to posolstvo akože rozhoduje o tom, či je to lajkované, zdieľané, lebo hore má, že otvára to tému, že napísali sme správu, že o úpadku republiky, alebo urobilo sa toto, alebo že prečo takto, chápeš? A že ešte dole im dať, že aké posolstvo, aká myšlienka napríklad rezonovala s tými ľuďmi. Čiže keď je téma napríklad, že zomrel CEO, čím dlhšie pracujem s lídrami, tým častejšie si všímam, že niektorí pletú hodnotu svojej osoby s váhou svojej funkcie. Super, úplne súhlasím. Dobre? Výborne, máme tu asi začiatok statusu, ale neviem, aký je záver. A možno záver bol taký trefný, že bola tam myšlienka, že striktne oddeluj súkromný život od pracovného a bude sa ti dýchať ľahšie. Ja neviem, ale že ja by som napríklad vyhighlightoval tú poslednú vetu, alebo predposlednú a poslednú vetu, aby som to tam dal a tým pádom by ľudia aj vedeli, že aký názor, aké posolstvo na konci, s čím sa tí ľudia stotožnili, že prečo lajkujú, prečo to má 1007 lajkov, hej, že prečo napríklad. Jasné. Akože je to super nápad, díky pekne, určite si to zapisujem do svojho denníčka. A nedá sa možno, že vybrať úplne tá ako keby jedna kľúčová veta, lebo každý to má v inom ako keby formáte písané, ale určite sa dá niečo vyťahnuť, nejako keby tá kľúčová myšlienka z toho, takže určite je to dobrý tip. Ďakujem, Miky. Jo, v pohode, no. Tak, dobre, tak sa tešíme na ďalšie virálčeky, keď budú. Počujte, si mal kedy posledný virál? Jo, dávno, som teraz taký, tichučko som. Hej, teraz dobre. Teraz si šolichám, ale keď bude niečo, ti pošlem. Dobre, tak prídem ti dať like tiež, aby som to podporila aj komentár. No, poďme plynulým prechodom do chystanej akcie. Niečo na nás chystáš? Počkaj, ja tu ľuďom trošku zase uľahčím. A uľahčím to tak, že vám tu dám QR kodík na akciu Lee Underground 2026 a dávam aj banner. Sekunda, ja to tu celé nainštalujem. Vidno banner? Dobre? Dobrý bannerík. Ľubí sa ti? Dobre. Perfektné. Farby underground2026.com. Čiže je to konferencia o LinkedIne. Koná sa to 20. apríla 2026 v Bratislave, Hotel Color. Budeme tam 14 speakerov, takže bude to husté. Čakajte 100% LinkedIn obsah, odborné know-how, možno, že aj nejakú inšpiráciu a samozrejme aj zábavu v tej popoludnejšej časti. Myslím si, že tento koncept je úplne unikátny, takže
Dobre, že poďme podrobne si to rozobrať, čiže poďme sa pozrieť na Poďme. program, keby si mi mohla nám predstaviť, že čo za ľudia a čo budú hovoriť. Počkaj. Dobre, začneme trošku takto, že prečo máš dvoch moderátorov, že o čo ide? Prečo tam je Saifa? Tak Saifa je hook, ale nie. Saifa prisľúbil účasť na ráno, v rannom bloku a Oli Čupinková prisľúbila zase účasť na tej druhej časti. Takže rozdielila som si to ako keby na ráno a popoludnie. Čiže povedala som si, prečo to aj nejak genderovo nevyvážiť a toto bol jeden z tých spôsobov. Myslím si, že to bude zaujímavé aj pre účastníkov a moderátori budú potom fresh, sa môžu potom viacej fokusovať ako keby na tú svoju časť a nebude to pre nich taká záťaž. Predsa tých speakerov tam máme veľa, budeme mať aj panelovú diskusiu ráno, takže myslím si, že to máme pekne rozdelené. Takže preto sú dvaja, Saifa bude ráno, inak prisľúbila nejaké selfiečka po 12. takže všetci môžu za nej prísť. Dá sa odfotiť so Saifom, hej? Dá sa odfotiť so Saifom? Áno, áno. Hej? Takže preto som zvolila dvoch moderátorov. On ma pozná z akcií a stále podpichujeme, že nemá profil LinkedInovský a vždy mu poviem niečo, že čo má tam zlá, takže asi ugrilujem Saifu. Výborne, ale on už tam nebude v tej časti, lebo ty grilluješ po obede, takže neviem, čo chceme grillovať bez neho. Ja som zvyknutý. Dobre, jasne, Saifu necháme na pokoji. Dobre, čiže moderátorov si vysvetlila a teraz ten program. OK, takže ty asi začínaš. Ja začínam. Povedala som si, že idem hneď na začiatok, aby som dodala odvahu aj tým, čo idú po mne. Karuzely, ako nástroj budovania visibility. Minulý rok som na LinkedIne dala 34 karuzelov. To sú tie prezentácie, ktoré si len s prstíkom posúvate z jednej strany na druhu a vlastne čítate si nejaký zaujímavý obsah alebo pozeráte. Ja som za tieto karuzely získala milióny presí minulý rok, takže je to celkom také unikátne číslo. Preto som si povedala, že sa budem fokusovať na túto tému a odovzdám svoje know-how všetkým. Druhým speakerom to budeš ty, Miky Plichta. Ja budem, sám sa predstavím, že ja to pojmem tak, že proste toho obsahuje veľa. Ľudia sú strašne prehltení a ja si myslím, že už konzum, a to je jedno, či to je LinkedIn, alebo Instagram, alebo neviem čo, že už ľudia už viac nedokážu konzumovať viac toho online obsahu. Takže teraz akože tá úloha je, že čo robiť, ako byť viacej zapamätateľný, že by si vás ľudia vedeli priradiť, že by si vás vedeli asociovať s témou, že by si vedeli ľudia o vás niečo myslieť a či proste tá taktika je fakt tá hustle culture, že len rob, jak do nemoty, hej? Alebo či proste cez tie príklady samozrejme, že ukážem, že ako robiť niečo, kde aj storytelling, aby si vás ľudia vedeli zapamätať. Jo? Takže toto je pre mňa veľká téma, hlavne v tomto biznise, že na tom LinkedIn bolo pár ľudí, ale teraz tých tvorcov je veľa, hej, že tá konkurencia je akože dosť masakrálna podľa mňa celkom, takže to je veľká téma, hej, že aj menej viac, aj že čo robiť preto, aké robiť aj v tej komunikácii, aj nejaké totálne detailíky, na ktoré ste nikdy nepomysleli, aby si vás ľudia pamätali a tak sa za mňa buduje tá značka. Jop? Výborne, tak to sa veľmi teším na túto prezentáciu. Kľudne takto. Toto je akože dosť dobrý názov. Tajomstvo Zuzany Becherovej. Tak, Zuzka Becherová nám povie svoje tajomstvo. A je to vlastne prednáška, ktorá súvisí s LinkedInom, takže nie sú to žiadne intimné tajomstvá, ale sú to tajomstvá, ktoré súvisia s tým, ako ona... Rekrutérka, čiže je to také HR, hej? Rekrutérka. Áno, je to HR, ona sa venuje rekrutingu a vlastne každý príspevok je 1000 lajkov. Takže ozaj, mňa to zaujíma, ako je to možné, že sa jej tak darí, ako dokáže takto čarovať a je to úplne úžasné, takže na Zuzku sa veľmi teším. Super. Starý známy Imro Kovaľ. Imo, on má tému, ako získal 100 000 LinkedInov bez naháňania leadov. To je tiež úplne super téma, keď ako to robiť bez toho, aby sme museli niekoho spamovať správami a denne postovať o nejakých systémoch. OK, potom nabehne Ivana Molnárová. Ivanka Ona bude na panelovke?
Ona bude len v panelovke, Ivana? Ivanka bude v panelovke, áno. Dobre. A tu sa čo očakáva? Čo debatka bude? Bude debatka so Saifom, bude vám klásť zákerné otázky, takže sa pripravte. Ale bude to len v súvislosti s LinkedInom a s budovaním brandu a biznisu. Každý máme svoj nejaký ten pohľad, svoju vlastnú cestu a Ivanka má tu svoju cestu, takže myslím si, že to bude celkom zaujímavé. Cool, super. Takže asi necháme väčší priestor, keďže my budeme predtým hovoriť. Dobre, takže jednovetné odpovede, dobre? Áno, nie. Môže byť. Dobre, čo znamená Lightning Talk? O čo tu ide? Áno, je to koncept, ktorý som si prevzala zo zahraničia a jedná sa o také rýchle predstavenie tvorcu alebo nejakého človeka, či už je to startup alebo niečo iné. To znamená, že máte 5 minút na to, aby sme sa predstavili. A Andrejka bude hovoriť o svojej ceste na LinkedIne. A je to vlastne fotografka, takže bude aj celý deň na tom evente, takže postará sa nám o pekné fotky so Saifom napríklad. Super. Dobre, Mariana Veselá, sú tie čaje? Áno, Mariana Veselá sa venuje čajovému biznisu, no a LinkedIn jej vlastne pomohol ako keby zachrániť ten biznis. Myslím, že to bolo v čase pandémie, ale nebudem prezrázať viacej. Určite Marianka k tomu povie svoj príbeh. Sú také pekné čaje v tubách. Hej, veselý čaj. Áno. Cool. Dobre. Poďme ďalej. Andrej Moros, globálny brand. Ako budovať globálny brand? Tak je to výnimočný tvorca, dostal sa do viacerých rebríčkov, top 100 tvorcov. A on mi sám písal, že dokonca na jednom komentári získal 200,000 impresí. A toto ma úplne fascinuje, že ako je to možné. Komentári. OK. Áno, za komentár, áno. Dobre, cool. Bude nejaká pauzička? Bude obedík. Ako nepoužívať AI. To je dobre. Nie, že ako používať, ale ako nepoužívať. Dobre, takže asi sa poviem o nástrahách AI, že kedy to vyzerá akože strašne zle a kedy to nedopadne dobre. Presne tak, kedy je to už too much a kedy je to ešte OK. Jasné. Dobre, výborne. OK, túto grilovačku, čo robím naživo, každý piatok 8:30, skúsime to pretransformovať aj na konferenciu, takže uvidíme, ako to dopadne. Takže bude to vyzerať nejak tak, že ja tam budem mať počítač so svojimi nálepkami a budem naživo vysielať LinkedIn, web a LinkedIn. A každý odvážlivec, to sa chce akože naživo pred ľuďmi na tej konferencii grilovať, tak dáme profil a hneď povieme, akože, čo by mohol mať lepšie. Takže za mňa je takýto akože prvok a díky moc, že si akože išla do tohto prvku, ty sa hneď chytil po druhom diele grilovačky, toto už je 8, takže je tam konzistentnosť. A myslím si, že môže to byť celkom fajn, že taký nový prvok na konferencii, nech to nie je len statické, lebo veľakrát je to, vieš, to je komunikácia one to many, že jeden príde a 20 minút odovzdá. Všetci sú pasívni. Maximálne slajdo. Hlavne v tej povednejšej časti už ľudia aj zaspávajú. A ja v podstate môžem úplne povedať aj verejne, že ja tam nemám nejaké spolupráce, nemám tam nejaké 40-minútové prezentácie o niečom, čo nesúvisí s LinkedInom. Chcem, aby to bolo o LinkedIne a chcem, aby sa ľudia aj trošku zabavili, takže a sa aj niečo pri tom naučili, takže budeme preto robiť aj ten quiz, aj tú grilovačku. Ideme live a si to užijú. Rastio zase povie, ako vzniklo, katalóg, dobre. Bude sa venovať aj technickej nejakej stránke, takže určite prezradíme nejaké pikošky a nejaké know-how z indexu. Metodika. Píšem si to. Aj som si to už aj počiarkla. Metodika. To ľudí najviac zaujíma. Metodika. Musíš. Jasné, musia prísť ľudia, takže metodika. Potom pekne na www.underground2026.com. Dobre. Zuzka, učenkyňa, Monika, no výborne. OK, employer branding, Zuzka, tešíme sa. Tiež sa teším. Zuzka je odborníčka na túto tému, rovnako ako Monika. Pre nich je to vlastne nástroj pracovný a v podstate ešte stále sú na LinkedIne ľudia, ktorí si hľadajú prácu, alebo employer branding pre firmy, takže myslím si, že toto nesmie chýbať na tej správnej LinkedIn konferencii. Super, Monika, to isté.
Toto je dobré, aj že ideme riešiť HR veci, vyhľadávanie ľudí. Takže za mňa akože dobré, že tento prvok, že nie je to len o lajčikoch, marketingoch, ale je to akože o tomto praktickom využití LinkedInu. Takže super, akože za mňa fajn vyskladané. No a Tomáš Rizek. Tomáš Rizek je tiež z tých novších tvorcov. Myslím, že na LinkedIn je nejaký rok a venuje sa detailingu. On teraz mi písal, že sa chce ugrilovať. Výborne, áno, to je on. Aj na budúce ťa ugrilujem, Tomáš, keď si ešte tu prežil do 55. minúty. Ja si všetkých píšem, čo píšu, len dnes som ťa nestíhal. Dobre. Nový tvorca. Cool. Nový tvorca. Dobre, čiže on bude mať call a Jan Menkina bude hovoriť o egohoňkách. Áno, Jan Menkina, Janko to ukončí, troška nás dá do laty, aby sme neboli úplne z tých lajkov takí rozkokošení, takže povie nám, ako si to ego udržať, tak aby sme ani tým druhým neškodili, aby sme to mali v sebe nejak správne. OK, dobre. A workshop si dáte vy na konci? To je nejaká VIP časť, niečo také? Áno, takže po 4. nás čaká VIP, večerne ako keby večerná časť, je to workshop, takže ideme ešte viacej do hĺbky, viacej underground a budeme spolu s Rastom sa venovať LinkedInu, ako prenikať do iných LinkedIn bublín. Top insighty, bol to vlastne taký vedľajší produkt ako keby toho katalógu. My sme vlastne analyzovali 3000 tvorcov a z toho vznikli nejaké kľúčové insighty, to by sme chceli povedať. Budeme sa venovať katalógu, aký bude na budúci rok, takže určite prezradíme, aké zmeny čaká tento katalóg a potom sa budeme trošku venovať aj faviconu a o tom, ako sa tam tieto rebríčky fungujú. Dobre, super. Takže program je nabitý. Hej. Máte sa na čo tešiť všetci. Výživný deň. Dobre, tak ešte dám banerík, nech to ešte lepšie vidno. Takže stránka je Lee Underground 2026.com, tak? Underground2026.com, je to správne. Dobre, super. Tak tešíme sa na akciu. Tešíme sa aj my. Dobre. Tomáš píše, som stále tu, ale iba počúvam, lebo klejujem auto popri tom. Čo znamená klejovať auto? Prosím ťa. Čo to znamená? Nevidíš to? Ja to teraz nevidím, takže... Teraz. Toto tu, klejujem auto. Čo to znamená? Nevieš, ne? Ja neviem. Ja čakám, že či Tomáš ešte na to odpíše, alebo nie. Ale tak... Neviem, ja inak keď chodím do Horbachu, tak stále tam, že čistiť, leštiť alebo skrašľovať, takže jedno z toho to určite bude. Hej, to sú asi nejaké autičkárske tieto slangiky, ale ja moc na autička nie som. No dobre, super. Tak ja si chcem poďakovať, že si prišla. A že verím, no, dúfam, že sa ti akcia podarí, že sa ľuďom bude páčiť. Už len minimálne, že ako to je vyskladané a mne sa tam páči, že tam skombinovala viaceré prvky, že nie je to také, že fadné, monotónne alebo furt dokola ty istý. OK? Takže za mňa to bude akože zábavná vec. Takže držím palce a vidíme sa priamo na mieste. Všetci, ktorí ste mi písali počas grilovačky a som vás neugriloval, tak opäť sa presúvate na budúci týždeň. Takže ja sa pokúsim s vami na budúce začať a vidíme sa každý piatok 8:30 naživo na LinkedIne a dokonca aj na Instagrame. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť a vidíme sa na Lean Underground a vidíme sa naživo budúci týždeň. Čaute. Ďakujem pekne. Čaute, ďakujem pekne, Miky, za pozvanie. Pekný deň všetkým. Poďte sa vám ozveme. Čaute. Tak my sa vám ozveme. Ďakujem.